Obec Horná Lehota sa nachádza uprostred čarovnej prírody pod hrebeňom Ďumbierskej časti Nízkych Tatier v nadmorskej výške 640 metrov. Písomne sa prvýkrát spomína v roku 1406 ako súčasť Ľubčianskeho pánstva. Do polovice 16. storočia sa v jej chotári ťažilo zlato. Obyvatelia sa zaoberali baníctvom, pastierstvom, drevorubačstvom a dnes pracujú hlavne v podbrezovských železiarniach. Horná Lehota patrila k známym čipkárskym obciam. Najstaršou sakrálnou pamiatkou je barokový rímskokatolícky kostol z konca 17. storočia. V jeho interiéri nájdete oltár s obrazom Ježiša Krista od Jozefa Božetecha Klemensa z roku 1873. Evanjelický kostol bol postavený v roku 1845. Nedaleko stojí zvonica z roku 1789. Pod evanjelickou farou je v rodnom dome Sama Chalúbku zriadené múzeum tohto významného revolučného básnika a národného buditeľa. Samo Chalúbka sa narodil 27. decembra 1812 v Hornej Lehote a tiež tu 10. mája 1883 zomrel. Je označovaný ako najľudovejší básnik a prvý poeta novej slovenčiny. Vyššieho vzdelania sa mu dostalo v Kežmarku a Rožňave, na líceu a teológii v Bratislave. Ako evanjelický farár pôsobil na viacerých miestach a od roku 1840 až do smrti pôsobil tu v Hornej Lehote. Jeho literárnou túžbou bolo vytvoriť pre národ hrdinské spevy, ako majú ostatné slovanské národy, čo sa mu aj podarilo. Najmä báseň Morho. A ty Morho, hoj Morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu, a čo aj tam dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a voľne byť, ako byť otrokom. Báseň nadobúdala vždy nový význam a v Slovenskom národnom povstaní bola bojovou výzvou. Dnes je obec Horná Lehota významným turistickým centrom letnej i zimnej turistiky. Žltoznačenou trasou sa môžete dostať cez Stále až na hrebeň Nízkych Tatier. V zime je priamo v obci k dispozícii lyžiarsky vlek. Nedaleko obce ležia dve malé vodné nádrže, slúžiace najmä pre rybárov. Do katastra Hornej Lehoty patria aj známe turistické strediská Tále a Krpáčovo, kde nájdete množstvo hotelov, vlekov, atrakcií a dokonca aj golfové ihrisko. Priamo v obci je možnosť ubytovania v turistickej ubytovni. Navštívte Hornú Lehotu a spoznajte miesto zaujímavostí a prírodných krás.